Január prichádza rýchlo, nový rok, nové hry. Čaute ľudia, tu Domino z hernej zóny a dnes sa pozrieme na 5 nových hier, ktoré prichádzajú v januári 2024. Na 4. mieste tu máme hru Prince of Persia The Lost Crown. Keď bola táto hra ohlásená, ľudia na ňu nereagovali veľmi pozitívne. Bolo to hlavne kvôli tomu, že to nebolo to, čo ľudia veľmi chceli. Ale ľudia, ktorí si mohli zahrať beta verziu tejto hry, poskytli úplne iný a pozitívny feedback. Podľa ľudí, ktorí si mohli zahrať beta verziu tejto hry, ide vraj o veľmi plynulú a akčnú platformovku s prvkami puzzle. Tomu pozitívnemu feedbacku sa veľmi ani nečudujem, keďže na vývoji sa podieľajú developeri, ktorí pracovali na tituloch ako Rayman Legends. Táto hra vizuálne vyzerá fantasticky. Je ľahké pochopiť, prečo sú ľudia ohľadom tejto hry skeptickí, ale táto hra vyzerá ozaj brutálne. Všetko, čo sme doteraz o tejto hre počuli, naznačuje, že to bude ozaj parádna platformovka. Je to hlavne hra pre fanúšikov žánru a ja ním určite som. Už sa neviem dočkať, keď si budem môcť osobne zahrať Prince of Persia The Lost Crown. Prichádza 15. januára na PlayStation, Xboxy, Nintendo Switch a PC. V mieste číslo 3 tu máme hru Enshrouded a ja som si istý, že ste o nej už veľa počuli. Je to akčná RPG hra, ktorú si môžete zahrať aj v co-op móde až do 16 hráčov, čo je samo o sebe unikátne a abnormálne v tejto dobe. V tejto hre sa toho deje dosť. Ide tu o veľa viac ako v klasických survival crafting hrách. Hra má strašne veľa RPG elementov, aj keď to tak nakoniec nemusí byť. Kontinent, ktorý nám predstavili, ktorý sa volá Voxel, na ktorom budeme hrať, má strašne veľa kontentu a vždy tam nájdeme niečo zaujímavé. Je to veľmi zaujímavo vyzerajúca hra a vychádza na Steam ako Early Access titul 24. januára. Na mieste číslo 2 tu máme hru Like a Dragon Infinite Wealth. Je to turn-based RPG hra a pokračovanie série Yakuza Gone Like a Dragon. Stretneme sa znovu s Kasugom a Kiryu. Čakajú nás aj niektoré časti v hre, ktoré budú v štýle starých action RPG Like a Dragon hier. Taktiež to bude doteraz najdlhšia hra. Veľmi sa na ňu teším. Zbožňujem Yakuza hry a taktiež sa mi páčia aj nové Like a Dragon hry. Prinášajú vždy niečo nové. Hra bude dostupná na Xboxoch, Playkách a PCčkách 26. januára. Na prvom mieste tu máme Tekken 8, bude to prvá Tekken hra, ktorá bude využívať Unreal Engine 5 a zároveň prvá bojová hra, ktorá bude využívať tento engine. Keď sa pozriete na grafiku tejto hry, tak vám bude úplne jasné, čo tento Unreal Engine 5 ozaj dokáže. Príbeh pokračuje 6 mesiacov po skončení Tekken 7. Ale Tekken 7 vyšlo na konzolách roku 2017, čiže v reálnom svete uplynulo trošku viac času ako v tej hre. Budete mať k dispozícii 32 bojovníkov a taktiež nám slúbili aj ďalšie DLCčka. Tekken 8 vychádza 26. januára na Xbox Series, PlayStation 5 a PC, takže sa veľmi na to tešíme. Takže to bude na dnes všetko, zanechajte nám koment, dajte nám vedieť, čo si myslíte, dajte nám like, ak sa vám video páčilo a nezabudnite dať aj odber pre viac zo sveta hier. Už sa na vás znovu tešíme. Čaute.